Čaute. Teraz vám ukážem, ako správne používať solárnu kevku Soladej. Vybereme to opatrne z obalu, ťahom oddelíme vymeniteľný nastavec. Pred prvým použitím ho opláchneme čistou vodou. Kevku držíme tak, aby svetlo dopadalo na solárny článok. Následne energia zo svetla aktivuje jónovú reakciu, ktorá neutralizuje kyselinu v ústach. Zubný povlak sa rozkladá bez potreby drhnutia a je dokonale odstránený. A zuby máme umyté bez pasty a ekologicky. Opláchneme nadstavec a tyčinku. A ty, ktorí chcú predsa len použiť zubnú pastu, stačí len malé množstvo. A dávajte pozor, aby tyčinka nebola zapenená. Balenie obsahuje praktické ochranné púzdro. PS. Vyhoďte ten do obal tam, kde patrí plast. Ďakujem. A kevku môžeme mať vždy so sebou. Solárnu kevku Soladej môžeme používať doživotne.